Terapia zvukom pracuje najmä v teta mozgových vlnách. Keď sa hrajú nejaké negatívne role, tak vtedy je to veľmi náročné. Sledujete voňavé rozhovory z gratulačného kvetinárstva Silencia. Ahoj priatelia, sme veľmi radi, že ste opäť naladili voňavé rozhovory. Už teda dovolte, aby som predstavil našeho dnešného hostia, ktorým je Barborka Švidraňová, herečka, speváčka, zvuková terapeutka, mamička a mnoho ďalšieho. Barborka, vitaj. Ahoj, ahoj. Ešte raz sme veľmi radi, že si prijala naše pozvanie. Ja som veľmi rada, lebo toto prostredie je úplne nádherné a veľmi kreatívne, takže sa teším z toho. O kvetinovú výzdobu, nie len o ňu, ale o viazanie kytice z týchto krásnych kvietkov sa dnes opäť stará florista svetového formátu Robert Bartolen. Robert, nevidím ťa, si tu? A vidím ťa. Ahojte, som tu. Ahoj. Ahoj. No už teda poďme na rýchlu pečku. Sledujete voňavé rozhovory z gratulačného kvetinárstva Silencia v spolupráci so svetovým floristom Robertom Bartolenom. Divadlo alebo televízia? Aj. Ticho alebo zvuk ako terapia? Zvuk ako terapia. Koncert alebo seška v štúdiu? To je ťažký výber. Aj. Pokojná prechádzka prírodou alebo meditácia? Meditácia pri pokojnej prechádzke prírodou. Odovzdanie sa osudu alebo vytvoriť si osud sám? No, pri spolupráci vytvárania osudu spolu s vesmírom, alebo s Bohom, alebo akokoľvek si to človek nazve, a potom vlastne sa odovzdať tomu osudu. Ja myslím, že perfektné, ale Robko zvykne ešte doplniť otázky, takže nech sa páči, Robko. Áno, určite mám aj dneska otázky, takže ja sa ku vám približím. Takže ahoj, vítaj medzi nami. Ahoj. Ja mám také dve otázky. Prvá je, že aké obľúbuješ ročné obdobie? Takú neskorú jar. Takže majún. To je super, lebo práve aj v tomto mesiaci sa bude vysielať táto časť. Ja mám aj narodeniny v maji. A ja. Ja som tiež. No, vidíš, výborne. Druhá otázka, aký máš rada vnem a akého by sa dokázala vzdať? Takže či je to vôňa, alebo zrak, alebo dotyk. Čo je pre teba také najviac zmyselné? Ťažká otázka, že? To je veľmi ťažká otázka. Nad tým som sa vlastne ešte nikdy nezamyslela, že či by som bola ochotná alebo schopná sa vzdať nejakého vnemu. Ale otázka bola, že na ktorom mi najviac záleží? Áno, na ktorom ti najviac záleží. Tak sluch. To je zaujímavé. A zvuk, spev alebo skôr zvuk prírody? To je, všetko je zvuk. Ako Že je to inšpirácia tvoja? Je to veľmi veľká inšpirácia. Super. Že ono vlastne, nie každý zvuk je hudba, ale každá hudba je zvukom. To je krásne. Lebo ja mám rád ticho napríklad, takže je to pre mňa také... A ja milujem ticho, ale aj tak v tom tichu je stále nejaký zvuk. Zaujímavé. Super. Dnešný rozhovor bude určite obohacujúci aj pre mňa. Takže ja sa pustím do roboty, ďakujem a započúvam sa a poprípade sa pridám. Ďakujem krásne. Voňavé rozhovory z kvetinárstva Silencia. Diváci, poslucháči ťa istotne poznajú ako spomínanú speváčku z rôznych projektov, takisto ako herečku. Povedz nám, čomu sa momentálne najradšej venuješ a čo ti momentálne dáva taký najväčší zmysel a radosť do života? Tak to umenie celkovo je stále mojou súčasťou a veľkou súčasťou a som veľmi kreatívny človek a rada to prepájam aj do tých takých spirituálnejších vecí, ktorým sa venujem alebo ktoré sa tak vyskytli a rozrastajú a stále je to viac a viac mojou súčasťou a už vlastne ako keby neviem to odpojiť. Že už sa nedá ani tvoriť hudbu bez toho, aby to pre mňa nemalo, minimálne pre mňa, nejaký vyšší presah a nejakú vyššiu motiváciu, nejakého odkazu alebo niečoho takého, že stratila som vlastne tú chuť robiť umenie iba pre nejakú prestíž alebo pre nejaké predvádzanie sa toho ega, hej, že teraz som tu na javisku a tlieskajte mi. Že toto všetko vlastne už tak nejako opadlo, alebo sa to posunulo na ten ako vyšší level, takže aj tvorím muziku, svoju vlastnú,
aj sa venujem tej zvukovej terapii a sa to rozrasta ďalej a ďalej, tým, že ja som chcela aj študovať kedysi psychológiu. Áno. Tak sa mi to teraz ako keby oblúkom vracia, že vtedy, keď som sa rozhodla pre herectvo a umenie v tých 18-19 rokoch, že idem teda na VŠMU, tak aj tak zároveň som vlastne v tej psychológii pokračovala, lebo som to žila na javisku. A žila som to v praxi vlastne priamo v každej tej postave, aj v tých vzťahoch vlastne v tom divadle, alebo v televízii, alebo kdekoľvek. Takže stále tá psychológia nejakým spôsobom išla ruka v ruke. A ja som sa stále vlastne doštudovávala si, zaujímala som sa o veci. A to sa začalo nabaľovať, až z toho vlastne vzniklo niečo také transcendentálnejšie, mystickejšie, lebo vždy som ako bola tak trošku bosorka, ale ako som to nazvala, ale v tom ako najlepšom slova zmysle. A zaujímali ma vlastne aj tie veci medzi nebom a zemou. A čiže takto celé nejako sa vykryštalizovalo, že robím to umenie ducha, alebo sa snažím to zapojiť, ten aspekt duchovný vlastne aj do tej kreativity. Podľa mňa je to v dnešnej dobe aj veľmi potrebné. Aby sa uzemnil, aby cítil aj také iné veci ako iba tie konzumné a hmotné. No to už nás tak prehrotilo, že už je to tu tak predimenzované tou hmotou, že by sme sa mali začať trochu zaujímať aj o ten obsah, nielen tú formu. To je napríklad v tomto kvetinárstve, sám tu chodievam, krásne, že nedostaneš iba produkt, hmotu, že vyberieš si a dostaneš, a naozaj dievčatá pod vedením Roberta sa snažia vdýchnuť do tej kytičky niečo také personálne, aby to naozaj vystihovalo tú príležitosť, ktorú ide tá kytica reprezentovať. Voňavé rozhovory z kvetinárstva Silencia. Už aj z toho popisu, aj z toho rozhovoru vyplýva, že máš naplnený harmonogram do po puku. A ako to teda všetko stíhaš kombinovať? Speváctvo, herectvo, rodičovstvo, súkromné aktivity, aj tie pracovné. Daj nám nejaký tip na trik. Sama ho nemám. Ako, jak sa hovorí, idem s flow. Čo prinesie život a deň. Ale tak samozrejme, ono sa to strieda v tom umeleckom svete. Nemáme tú prácu, že teda od 9. do 5. každý deň proste stávam do práce na istú hodinu. Ale niekedy stávam veľmi skoro, aby som cestovala na nejaké natáčanie. Niekedy robím veľmi dlho do noci, že máme koncert alebo cestujem, ja neviem, niekde do Demenovskej doliny hrať niečo. Takže ono je to rôzne. A samozrejme, nedala by som to bez mojich rodičov. Keďže som matka, samoživiteľka, tak oni mi veľmi pomáhajú aj s tým opatrovníctvom vlastne malého, aby som ho nemusela ťahať so sebou na všetky tieto nočné výjazdy. Takže v tomto je to náročné niekedy, ale baví ma tá rôznorodosť a to, že som sama sebe pani. Áno. A že môžem si vybrať, ktorý projekt zoberiem, ktorý sa mi až tak ako nepáči, alebo ktorý nie je tak, tá energetická výmena tam nie je až taká v rovnováhe, by som to nazvala. Takže si môžem takýmto spôsobom ten svoj rozvrh plánovať aj trošku ako keby s takým predstihom dopredu a potom si tie svoje veci v rámci súkromia alebo v rámci nejakej dovolenky alebo nejakého oddychu dopriať. Aj počas týždňa, napríklad keď ostatní sú v robote, tak ja mám voľno. Ja by som sa možno spýtal, že napríklad keď si máš, Barborka, vybrať, že máš nejaké zákazky, povedzme, a jedna zákazka je na stole nová rola, nejaká zaujímavá, a druhá zákazka je koncert svoj, autorský nejaký, tak prečo by sa rozhodla? No, srdcom určite pre svoj vlastný koncert, pretože tam môžem komunikovať s tými ľuďmi otvorene, autenticky taká, aká som. Niekedy, a to sa už snažím vlastne sa tomu vyhýbať a tak si to triediť, aby som viac robila to, čo chcem, ako to, čo musím. Pretože častokrát, keď sa človek nejak zaviaže nejakou zmluvou, či už s televíziou alebo tak sa musí veľmi dobre premyslieť, pretože odovzdá svoj čas a svoju energiu tomu danému projektu a niekedy to môže zo začiatku vyzerať ako, že super krásna ponuka,
ale časom človek zistí, že je tam uviazaný veľmi tak nevoľnícky a vlastne nemôže od toho len tak odstúpiť, keď náhodou sa stane nejaká zmena a prestane sa mu ten projekt páčiť. Takže veľmi si dávam pozor na to, aby som robila to, čo chcem a nie to, čo musím, či už aj z finančného hľadiska, alebo z nejakej prestíže, alebo z nejakého, že to ego tam vie tak pocnúť niekedy, že ale keď to nezobereš, tak na teba zabudnú. A tak. Takže toto v tom našom umeleckom svete sa snažím veľmi harmonizovať, aby som ja bola spokojná a aby som mohla ten projekt robiť s naplnením, že ma to nevyčerpáva a že tam vlastne tie misky váh sa nejak nepresypú, že už to robím kvôli tomu, že to nejako akože došolichám a len aby to už bolo, ale že stále vlastne počas celého toho procesu mám tam to naplnenie. A ešte keby som to mohol doplniť, tak mali sme tu teda Gajšberka a mali sme tu aj Alenku Pajtinkovú. Keď si predstavím ako dnešné seriály alebo dnešné akože možnosti uplatnenia v rámci, povedzme, televízií, nemáš pocit, ako keby, že ten herec skôr do toho musí dať kus seba, ako by mu to viacej malo dať? Lebo podľa mňa tam sa tá autorskosť trošičku a tá autenticita stráca, aspoň ja to tak vnímam. A videl som aj na Marianovi, že on aj možno preto nechodí do tých televíznych projektov, že ako keby mu to skôr berie, ako dáva. Áno, no tak ale to je celkovo to herectvo ako také je, že na istej úrovni tam musíme dávať veľa zo seba, pretože to tvoríme my tú postavu a my ju znázorňujeme, proste prechádza to nami, našimi názormi a tak ďalej, našimi ústami, našimi očami, všetkým, našim celým systémom, ako vnímame realitu, ale zároveň vlastne musíme tú svoju individualitu a tú osobnosť potlačiť čo najviac, aby mohla vlastne vykvitnúť tá postava a ten charakter, ktorý častokrát s nami nemá vôbec nič spoločné. A častokrát je to možno aj úplný opak, hej, keď sa hrajú nejaké negatívne role, alebo nejakí vrahovia, alebo nejaký naozaj úplne na opačnej strane vlastne nejakého spektra vlastností, ktoré človek má, tak vtedy je to veľmi náročné a človek sa musí veľmi odosobniť a vtedy je to takéto umenie už tej psychohygieny toho herca, že či naozaj dokáže to vnímať ako dve separátne osobnosti a nestratí sa v tom, že čo je on a čo už on nie je, lebo vtedy potom môžu vznikať tie také všelijaké aj problémy psychické alebo nejaké úniky. Častokrát si tí umelci vedia urobiť, aby zabudli na to, ako veľmi sa odovzdali tej druhej postave, ako tomu uverili, že čo keď náhodou tam niečo je vnútri, čo sa stotožňuje s tým, čo hrám. Takže to je tak veľmi krehká hranica toho dávania a prijímania v rámci tej postavy, že človek si musí dávať veľký pozor, aby sa v tom nestratil. No pre mňa je to zaujímavé minimálne preto, lebo mám veľmi veľa kamarátov, hercov a herečky a musím pravdu povedať, že vždycky som si tak, každý človek má nejakých démonov, každý človek má ako keby v sebe aj nejaké to negatívum, ktoré sa snaží aj svojou inteligenciou možno, že s ním pracovať, aj svojím takým tým emočným kvocientom. A pre mňa bolo vždycky fascinujúce, keď sa s nimi bavím aj súkromne a rozoberáme nejaké veci, že keď dostane naozaj ten herec nejakú rolu, ktorá práve tých démonov odkrýva v ňom, že podľa mňa to musí byť naozaj veľmi silná osobnosť, aby s tým dokázal v tom období prípravy na tú postavu s tým bojovať. Takže, a to si veľa ľudí neuvedomuje podľa mňa. Áno, ale je to aj nádherná akoby self-terapia, že keď je človek vedomý a uvedomuje si, že tá postava, každá tá postava nie je náhoda, že ju človek dostane a že si z nej môže ako keby niečo zobrať aj pre seba, alebo do nej vložiť niečo také, čo tým ľuďom odkryje práve nejakú tému, ktorá je veľmi náročná alebo veľmi taká ako krehká v rámci nejakého vnímania a že už naozaj kreše tú hranicu priateľnosti alebo nejakého takého aspektu,
tak je to veľká terapia. A ja som pár takých postav akoby použila presne na takéto niečo, že som si povedala, že aha, že v rámci môjho života, že kde sa mi toto tak otvára, alebo kde s týmto viem pracovať a kde si z toho viem ja zobrať ako človek poučenie z tejto hry alebo z tejto postavy, že by som sa tak v živote nezachovala, alebo čo musím zmeniť vo svojom živote, aby sa mi možno takýto nejaký program alebo niečo takéto, nejaká situácia neopakovala alebo nevyskytla. Takže vie to byť veľká terapia ako to herectvo a vie sa v tom človek aj stratiť v tých démonoch, keď má pred ľuďmi, aj keď tí ľudia nevedia, že to je jeho démon, akoby, ale ten človek, ten herec to vie a keď ho to veľmi pohltí, tak môže nastať nejaká psychokríza určite. Pekne si to povedala. Prosím vás, zapisoval to niekto? Máme tu... A ja by som ešte... sa rozpráva. jednu... Ale Robko už... No, ešte ma nechaj. Chceš sa vymeniť? Na sekundu. Ja som teraz bol na filme Maria Callas s Angelinou Jolie. Neviem, keď ste neboli, odporúčam extrémne. A je to v 10 posledných dňoch práve tejto sopranistky. A musím povedať, že zaujímavé bolo pre mňa to, ako ona práve s týmto egom nevedela pracovať. A ako naozaj si aj ona v tom nasklonku života sadla do tej kaviarni preto, lebo chcela byť vonku a chcela byť obdivovaná. A bolo to naozaj také akože trpké, naozaj som si aj poplakal, ale aj pekné. Takže ako ty si možno, Barborka, povedala, že naozaj je to o tom, že vedieť si to priznať a vedieť s tým pracovať a nájsť v sebe tú silu. A keď to človek dokáže, tak je to krásne v hociakom odbore. Určite áno a hlavne nikde nie je napísané, že celý život musíme robiť to isté. Pretože sa v tom práve vieme stratiť, že bez toho, aby mi tlieskali, alebo aby som bola herečka, tak to vlastne som. Že tá otázka, kto som, je veľmi dôležitá, tá znútornená, pretože ten obal okolo a ja to volám, že je to taký egregor vytvorený akože okolo tej osobnosti, že tak teraz som matka, som herečka, som, ja neviem, speváčka a tak ďalej. Že to je proste tá nálepka na vrchu, ale to, čo je vnútri, vie sa meniť podľa toho, ako človek rastie ako vnútorne. Hlavným kvetom v tejto kytici som zvolil kvet anemone. Je veľmi zaujímavý hlavne tým, že je plnokvetý a že má nádhernú melírovú farbu od bielej cez ružovú a mohli sme vidieť až po červené odtiene. Je to kvet, ktorý patrí k jari, je menej známy, veľmi často ho počujeme pod formou sasanka. Ako si sa prerástla až k tejto tematike takej mierne také ezoterickej? No áno, ono to začalo takouto ezoterikou, ale to si myslím, že každý človek, ktorý tak ako pričuchne k tomuto mysticizmu, tak začína najprv nejakými tarotovými kartami, anielskými číslami a všelijakými takýmito horoskopmi, astrológiou a takýmito ako keby ezoterickejšími metódami. Ale toto pre mňa bolo ako keby tak v puberte, hej. Ja stále hovorím, čo možno je pre niektorých už smiešné, ale ja som generácia Harryho Pottera. A ja to milujem úplne najviac na svete, pretože ja som vyrastala vlastne s tými knihami ešte, keď vychádzali, nie filmy, lebo filmy to už je úplne iná generácia, ale tie knihy, ktoré vychádzali každý rok, ja som mala presne 12 rokov ako tí hrdinovia tam a mne to otvorilo ako to detské vnímanie proste tej mágie neskutočným spôsobom a ja som zistila, že veď toto je to, čo ja si myslím presne, že som čítala medzi tými riadkami. Samozrejme mi bolo jasné, že ako v tejto realite sa nedá úplne takto čarovať zatiaľ. Dúfam, že sa to raz stane, uvidíme. Ja už Stále čarujem. som idealistka. Ja už čarujem. Alla balla. Ale to medzi tým, tie odkazy na tú energiu lásky a to, ako sa zbaviť strachu a všetky tieto veci ohľadom toho, akú silu my vlastne máme v rámci tej mysle a v rámci tohto všetkého, sa mi začalo otvárať samozrejme. Takže ja to považujem za taký svoj štart, aj keď už predtým ako malička som mala také, že som nechápala, prečo sa ľudia vlastne nenávidia, alebo prečo sa... že kde to vzniká vlastne v tom človeku, že nedokáže proste milovať tak otvorene a začne hodnotiť, súdiť a tak ďalej. Že mala som ten problém, tie prvé stretávky s tým egom, že čo to vlastne je za výmysel toto ego, hej. Čiže od malička som aj tak vnímala možno nejaké takú citlivosť alebo takú ten senzibil, hej, že keď človek povie, že je niekto senzibilnejší.
Ale som to tak potlačala, až ten Harry Potter to vlastne tak otvoril. A potom sa začali vlastne odvíjať ďalšie veci samozrejme v živote, že som natrafila na veľmi zlé partnerstva, mužov a tak ďalej. Čiže ma to ako keby donútilo sa začať hlbšie ponárať do seba a pýtať sa, kde je moja hodnota a kto naozaj teda som a že prečo vlastne si stále priťahujem takéto deštruktívne vzťahy, že čo je vo mne deštruktívne, keď sa mi to takto ako keby zobrazuje v tej realite. A začala som veľa čítať a samozrejme to bolo to obdobie, ktoré my sme podľa mňa naša generácia trafili ako The Secret a Eckhart Tolle, vlastne Sila prítomného okamihu a tieto veci sa začali vlastne odvíjať, vyvíjať, začala som viac a viac čítať. A už to vlastne nabralo taký spád, že som sa z tej ezoteriky a z týchto ako keby mentorských vecí a takých ten New Age vlastne ako keby okolo toho Secretu, čo bol, čo z Ameriky prišiel to ako ten pozitivizmus, tak z neho som sa tak akože shiftla už vyššie a teraz už sa naozaj venujem niekedy až takým náukám, že by som povedala, že to niekomu už príde až také ako little bit crazy, ale strašne v tom vidím proste zmysel a že konečne vlastne mi to dáva to, že sme tu na tejto planete ako keby nejaký význam. Jasné. Ja si myslím, že každý by si mal nájsť svoj kľúč vlastnému šťastiu a nájsť si to, čo mu rozumie. Ja takisto som fanúšikom toho obdobia Harryho Pottera. Bolo toho viacej. Milujem takisto aj magický svet Pána prsteňov. To je takisto krásny taký... A ešte sú, vieš, čo som objavila to až teraz akože v dospelosti a to sú, myslím, že tajomstvá nesmrteľného Nicolasa Flamela alebo také niečo. A to je tiež taká séria akože Harry Potter a veľmi pekné mystické veci sa tam odkrývajú zase z inej strany, takže odporúčam, keby náhodou niekto nepoznal. A k tomu si vytvorila aj takú platformu alebo ateliér Arte Spiritu, kde sa teda venuješ healing terapii, alebo čo je to, muzikoterapia? Povedz nám o tom trošku viac. Je to taký ako tiež taký eklektizmus trošku, lebo ja milujem spájať veci a prvky a metódy a náuky, pretože presne každý si z toho môže potom vytiahnuť nejakú esenciu, ktorá mu viacej vonia, z toho ma to tak láka k týmto asociáciám. Takže si môže nájsť niečo, čo mu pomôže vlastne sa posunúť v tom živote. Lebo niekto je viacej racionálny, niekto je viac emocionálny, niekto je viac intuitívny. Čiže ponúkam vlastne v tomto priestore, ktorý má aj online platformu a ktorý má aj štúdio, ako priamo, že sa vieme stretávať a môžu chodiť na sessions ľudia osobne alebo aj na one-to-one healing terapie. Keď niekto sa necíti ísť do kolektívu, do nejakého kruhu terapeutického, tak vie vlastne mať so mnou aj normálne terapiu osobnú. No a ponúkam v podstate či už nejaké mentoringové a také koučovacie metódy práve pre tých racionálnejších alebo nejaké manifestačné veci, ako funguje myseľ, ako funguje to ego a všetky tieto záležitosti, až vlastne sa dokážeme dostať do toho emocionálneho, lebo to je ako keby moje gro tým, že som ako herečka si naozaj prešla veľa vrstvami a veľmi veľa odtieňmi rôznych emócií a rôznych prejavov proste človeka ako takého. Aj svojich vlastných v živote, že som si nemyslela, že až takto veľmi sa dokážem hnevať alebo až takto veľmi dokážem milovať, že naozaj sa to tak postupne rozširuje to spektrum vlastne toho prežívania. Takže aj tieto emočné záležitosti, pracujem s theta healingom, čo sa vlastne spája aj so sound healingom, lebo terapia zvukom pracuje najmä v theta mozgových vlnách. Čo niekto nevie, bežne sa nachádzame v bete, napríklad, keď sa takto bavíme a rozmýšľame nad vecami, plánujeme, zažívame nejaký život. To sa dokážeme dostať až do stresovej bety, ktorá má také vyššie ako keby vibrácie, že už človek začne ako cítiť úzkosti alebo nejaký stres a tieto záležitosti. Ale potom vieme ísť vlastne z tej normálnej bety do alfy, kde je taký normálny meditatívny stav, kedy človek je v prírode a rozíma, alebo sa zadíva do slnka, alebo na vtáčika ako spieva, tak je v takej alfe, v takom mierne relaxačnom stave. A theta je vlastne ešte pod tým, keď už človek sa dostáva naozaj do veľmi
veľmi hlbokej meditácie alebo tesne pred zaspatím, keď si ľahneme do postele a je to ten tesný moment pred tým, že upadneme vlastne do úplného spánku. Takže toto sú tie theta healingové frekvencie a ja teda pracujem veľa s frekvenciami či cez zvuk a cez tie liečivé nástroje, ktoré sú teda veľmi fascinujúce, alebo cez frekvencie mysle, kedy dokážeme vlastne v tejto theta hladine prepisovať deštruktívne vzorce, ktoré nám určujú realitu, že keď ja si myslím, že ľudia sú zlí a mám toto presvedčenie, tak sa mi vlastne to bude ukazovať aj zvonku a viem dokázať si cez túto techniku alebo metódu vlastne prísť na ten vzorec a prepísať ho tak, aby sa potom tá realita diala pre môj osoch. A zároveň pracujem potom ešte s energetickými záležitosťami, ktoré sa veľmi prepájajú a je to taký ako, ja mám také 4 piliere vlastne toho, že máme svoje telo, máme emócie, máme svoju myseľ a ego a máme toho ducha. Že to za tým celým je vlastne ešte to vedomie toho celého, čo nás tu stvorilo, vlastne ten svetlo a ten zvuk, lebo to je vlastne ten Big Bang, ktorý sa stal. A že svetlo a zvuk jednoducho sa rozptýlili a vytvorili všetko. Takže tieto frekvencie ma veľmi, veľmi fascinujú, pretože sa dostávame do tej doby, že už to úplne prestáva fungovať tak ako kedysi. Aj ten čas tak inak plynie, alebo neviem, či si to ľudia všimli, alebo nie, alebo ja som bláznivá. Ale vnímam to, že jednoducho frekvenčne si priťahujem aj ja napríklad takéto prostredie, takýchto ľudí, ktorí sa o tom dokážu rozprávať, ktorí už majú proste tú otvorenosť tej mysle inde a toto je všetko o tých frekvenciách. Takže sa to tak spája dokopy aj spolu s tým energetickým liečením toho čakrového systému napríklad, pretože je to veľmi podstatné a tam sa ukrývajú tie zhluky vlastne to centrum, odkiaľ pôsobí na nás, či už isté aspekty ako vôľa, alebo bezpečie, pocit práve toho ega, to, ako sa cítime bezpečne na tejto planete, vo svojej rodine, aké máme vzťahy, aké máme vnútornú víziu a tak ďalej, ako sa vieme prejavovať cez tú hrdielnú čakru napríklad. Čiže je to tak prešpekulovaný systém, že odkrývať to stále je pre mňa absolútne fascinujúce. A to aj teda poskytujem ľuďom, že aby si mohli tej ponuky božskej vybrať čokoľvek, čo vlastne ako si zmyslia. Jedným z príjemných doplnkov je kvet Wax. Je to doplnok, ktorý patrí do kategórie C, ktorý má nádherné súkvetie z malinkých voskových kvietkov, má nádhernú ružovo-bielu farbu. Tento kvietok môžeme vidieť aj v cyklamenovej, ale taktiež aj vo farebnom prevedení. Robko, ako to ide u teba? Ja som sa tak príjemne započúval, lebo pre mňa je to fascinujúce, keď človeka spoznáte z úplne iného pohľadu, ako si myslím, že funguje. Takže je to pre mňa, Barborka, veľmi príjemné. Ďakujem. A druhá vec je zaujímavé aj to, že ja som, akože priznám sa, ten fokus hlavne vtedy najväčší mal, keď si začala hovoriť o čase, o tom, ako tá veličina čas sa veľmi zmenila a ja to cítim teda veľmi, aj vo svojom okolí, aj vo svojej rodine, aj v tomto, takže v celom tom dianí a absolútne s tým súhlasím. Takže je to po dlhej dobe rozhovor, ktorý ma naozaj vtiahol. Ďakujem. A Robert, ty lichotník. A ešte mi povedz, dovysvetľuj mi to iba v rýchlosti. Ten čas ide rýchlejšie pre teba, alebo pomalšie, alebo... Podľa toho, ako potrebujem. Ako potrebuješ. Teraz ide ako? Teraz ide veľmi príjemne a veľmi naplňujúco, čiže pomaly v podstate, alebo teda je vyživený. A napriek tomu, podľa mňa, to ubehne takto. Vieš, že potom všetkom budeme mať pocit, že to vlastne prebehlo veľmi rýchlo, ale tá hodnota a ten obsah proste stráveného toho času je veľmi plnohodnotný, no je to naplnené. Ja tomu rozumiem, lebo pre mňa nikdy čas nebol nejaká veličina a je to pre mňa pomôcka k tomu, aby sme v rámci tej štruktúry spoločenstva alebo niečoho väčšieho vedeli sa prispôsobiť tým potrebám ďalších jednotlivcov. Ale zase, aby som bazíroval na tom, či je to presne zľava alebo správa o jeden, či dve polička viac, rovnako tak aj financie.
možno, že najdôležitejšie sú tá kvalita vzťahov. A to sa nedá napríklad pomenovať, ohodnotiť, že ľúbim ťa od 1 do 10. No, tak buď ľúbim, alebo neľúbim však. Takže priatelia, nenechajte sa pomýliť. Jednoducho, žijeme naplno. Hovorí, aj keď teda tu asi sa to úplne nehodí, ale verím tomu, že aj ty, Robko, mi dáš za pravdu. Napriek tomu, že tie kvety strihaš a dizajnuješ, ako bolo to buddhistické nejaké motto, alebo ako by som to nazvala, že ak kvetinu ľúbiš, tak ju odtrhneš a dáš do vázy. Ale ak ju miluješ, tak ju polievaš každý deň a necháš ju proste v zemi rásť. Čiže tam je ten ako keby rozdiel toho niekedy, že ono, nie je to súdenie toho, že nemôžeme tú kvetinu ako keby odtrhnúť, ale to vedomie toho, že si uvedomujeme ten rozdiel tej hodnoty, je veľmi podstatný, lebo veľa ľudí si vlastne neuvedomuje to, že ovplyvňuje a ničí, že sme ničitelia vlastne niekedy a tohto krásneho proste ako keby priestoru, v ktorom môžeme žiť. Takže už iba to uvedomenie toho, že ja ovplyvňujem svojim konaním, to je tá karma, všetky tieto záležitosti, ten život okolo seba, tak už len to človeka prebudza ako keby k nejakému väčšiemu cíteniu a väčšiemu súcitu. Rozumiem. Ono je veľmi dôležité, aby si človek podľa mňa uvedomil aj to, že s akou myšlienkou a s akou ideou to ide robiť. Akože to je podľa mňa akože ten zámer, to je ako podľa mňa jeden z tých kľúčov k tomu, aký mood alebo ten feeling to potom na záver bude vyjadrovať. Lebo ako ty robíš, ako si ty povedal, že ty sa postavíš na konci predstavenia na ten stage ako reprezentant tej myšlienky, ako médium, tak ja to presne takto isto vnímam, že ja som ako keby nejaké médium, ktoré komponuje ako keby ten tvoj ostrov, ktorý ťa má uzemniť alebo ukludniť, hej? Áno. Takže ja to tak vnímam, že sa chcem dostať do hlavy toho človeka, aby som mu do náruče dal niečo, čo ako keby v ňom urobí niekto má emóciu, spomienku. Nejaké pohnutie. Hej, presne tak. Takže toto je to, že ten účel, alebo ani nie, že účel, ale ten message, ktorý do toho chce človek vsunúť, teda ako keby ten odkaz, to je ten kľúč toho, či to myslí dobre, alebo zlé. Tak zámery hýbu svetom. Presne tak. Že naozaj všetko to, lebo každý človek má nejaký zámer niečoho, ale už je rozdiel, či je to negatívne alebo pozitívne, alebo respektíve ja to rada nazývam, že či to slúži pre osoch, alebo to je deštruktívne, že to vlastne ako slúži pre nejakú zištnú záležitosť. Takže naozaj tie zámery sú veľmi, veľmi podstatné a vďaka tomu vieme aj vycítiť vlastne, ako, čo ten človek s nami má v úmysle. Že aká tam je vlastne hodnota toho vzťahu a všetkých týchto vecí. Takže... To máš to isté, ako keď ja som sa raz s jednou kurátorkou bavil a ona... Teda, keď sa bavíš s kurátorkou a povie ti, že čo je teda správne umenie, lebo veľmi veľa ľudí, keď príde do galérií, tak povie, že to je špatné, to je pekné, hej, a to nie je správne, akože takto hodnotiť umenie, lebo nie všetko sa môže ohodnotiť týmito dvomi slovami, alebo nemalo by sa, ale dôležité je, že či je kvalitné, alebo nekvalitné to umenie. A ona vysvetľovala, kvalitné umenie je to, ktoré posúva generácie vpred. Nekvalitné umenie je to, čo núti ľudí cúvať. Hej, alebo zamestnať mysel tak, aby náhodou nemysleli ako keby na niečo. V rámci propagandy alebo niečo iného. A toto je presne, ako ty hovoríš, ten účel. A to je už možno pri bežnom človeku alebo každom človeku, nielen pri umelcovi, lebo podľa mňa veľmi veľa ľudí vníma tých umelcov ako niekde hore. Ale pritom ten umelec robí takú istú prácu, ako je predávač, ako je hociaký pracovník, len má proste inú prácu. Takže... Áno, určite. Ja si zase nemyslím, že všetci na svete by mali byť umelci, alebo nejaký teraz, akože bol taký boom, že všetci teraz idú byť kouči a idú byť ako keby terapeuti a nejakí spirituálni vodcovia a podobne, že nemusíme. Práve, že my potrebujeme tieto kvality a tie zámery plnohodnotné a zmysluplné vložiť vlastne, aby sa tá spoločnosť nejako zmenila, si myslím, teda skromne, že vložiť práve do klasických povolaní, ako je lekár, proste úradník, učiteľ a tak ďalej. Tí ľudia, s ktorými sa bežne stretávame, pokiaľ budú mať vlastne v sebe
to vedomie je trošku viac otvorené a budú chcieť robiť tú prácu, pretože ich to naplňa a je to osožné aj pre tých druhých ľudí, tak potom tá spoločnosť sa proste rapidne zmení, pokiaľ to nebudeme vlastne ako keby robiť z toho nejakého zišného zámeru, iba ja, mať a proste ísť a toto a daj mi pokoj a nestaraj sa a ploty budeme si stavať proste susedia a budeme na seba gániť a podobne, tak toto sú veci, ktoré podľa mňa sa musia dostať do úplne bežnej spoločnosti, že to je až taká nutnosť, aby sme sa niekam posunuli. Adamko, dneska sme ti zobrali slovo, prepáč. Ja sa počúvam, lebo naozaj má to hĺbku, má to perspektívu a myslím si, že každý si nájde v tomto rozhovore to, čo potrebuje. Ja by som to len v jednoduchosti zhrnul tento vstup. Mier, láska, jednota, spoločenstvo, to je to, čo aj my chceme budovať a to je aj myšlienka rozhovorov. Jednoducho máme jasný zámer. Voňavé rozhovory z kvetinárstva Silencia. Ja len poviem našim divákom alebo poslucháčom, že sme sa ani zďaleka nedostali v mojej osnove za polovicu, ale myslím si, že tým obsahom sme ju prevýšili a ja pevne verím, že rozhovor bol voňavý, šťavnatý a naozaj vás zasiahne nielen do uška, ale aj do srdiečka. Môžete nám to dať vedieť v komentároch, napíšte, čo vás zaujalo, napíšte nám ďalšie otázky. Ak bude priestor, niekedy v budúcne ich zodpovieme. Nuž teda ja teraz volám, Robka. Love of my life, come here please. Tada. Takže, ja som dneska urobil takú majovú kyticu, sa musím priznať. Teraz. Ty si teda majové dieťa a ja som majové dieťa, takže pre mňa je maj obdobie rozkvitnutých čerešní, je obdobie rúžovej, červenej. Je to obdobie veľmi srdečné podľa mňa, preto máme aj radi maj a podľa mňa veľa ľudí má rado. Takže sú v tom veternice, ktoré môžeš vidieť, ktoré sú také krásne melírové. Sú v tom karafiaty, diantusy, ktoré majú takýto motýlny vzhľad, takže sú v takej hornej etáži, takže pôsobia tak veľmi etericky, naozaj ako motýle. A je v tom teda taká zaujímavá mentolová farba. Nedával som do toho zelenú, lebo ja ťa vnímam ako takú veternú, takú, že naozaj takú akože aj tú myseľ, že máš takú otvorenú, že sa dotýka neba. Tak som sa naozaj snažil do toho zakomponovať tú bledomodrú, aby, aspoň ja ťa tak vnímam, ako tak s takou ľahkosťou, jak si aj rozprávala, aj to, ako tu máš usporiadané sama v sebe. A ďalšia vec je, že ja mám taký pocit, že ako keby ľudia vždycky sa snažia nájsť v tej kytici vždycky ten daný kvet, akože to je pekné, alebo to je pekné, ale ty máš rada, ako, aspoň tak som to pochopil, ako celok, ako bytosť, ako človeka, hej. A tak som sa snažil vytvoriť ako keby takú bytosť, taký ostrov, ktorý by mal ako keby všeho chuť, vyslovene taký tie od emócií príjemných, pozitívnych, harmonických, cez tie veterné, až po tie srdečné, tie červené tóny, ktoré sú v tom. Takže, nádherné to je. Tako ťa vnímam. Veľmi, ďakujem, možno to je krása. Tam bola otázka, ku ktorej sme sa nedostali, že kedy som dostala najkrajšiu kyticu. A ja som sa nad tým naozaj akože zamýšľala, lebo dostala som veľa kytíc a veľa týchto, ale vždy sa mi ako keby najviac dotkla srdca taká lúčná kytička iba, ktorá bola pozbieraná proste z byliniek a z rôzneho tohto. A ty si ju dal do mega rozmerov teraz, čiže s absolútnou ako ruku do ohňa by som dala na svoju odpoveď, že toto je tá najkrajšia kytica, ktorú som kedy dostala. Ďakujem. A ďakujem, lebo si tam vystihol ako jediný asi takú moju esenciu jemnosti, ktorú sa stále snažím ako zveľaďovať, lebo všetci ma vnímajú ako takú dominantnú, temperamentnú, vášnivú. Presne tak, že som to vnímal. Ale toto je skôr ako keby moja podstata, takže ti veľmi ďakujem. Takže dúfam, že ti bude robiť radosť a nielen to, ale aj keď si pozrieš spätne voňavé rozhovory, že ti to dá taký ten iný pohľad aj na kvety ako médium, ale aj na ten message, ktorý sa snažíme odovzdať. Nádherný message sa snažíte odovzdať. Ďakujem veľmi pekne, je to nádherný koncept a ja sa veľmi teším, že vznikajú takéto unikátne kreatívne projekty, lebo toho tuctového to už máme podľa mňa dosť. Priviaž k tejto kytičke ešte nejaké moto, aby sme
mohli završiť dnešné voňavé rozhovory? No prvé, čo mi napadá úplne, neviem, či je to úplne, ale tak celkovo, keby som tak zhrnula celý tento rozhovor, tak je to, že pokiaľ ťa to stojí, tvoje zdravie, tvoj pokoj a tvoju radosť zo života, tak je to príliš drahé. Takže aby sme si uvedomili, že čo nás naozaj naplňa tak vnútorne a prečo chceme vlastne tu fungovať na tejto zemi a v tomto svete spolu s ostatnými ľuďmi. Priatelia, robte to, čo vás baví, buďte sami sebou. Ďakujeme veľmi pekne dnešnému hosťovi, Barborke Švidraňovej, a samozrejme ďakujeme Robkovi Bartolénovi, ktorý opäť ukázal, že naozaj je svetový florista. Dovidenia opäť na budúce. Môžu ťa objať. Ďakujem. Nádherné. Sledovali ste voňavé rozhovory z gratulačného kvetinárstva Silencia v Martine. Kytice a aranžmány pre všedný deň, výnimočné udalosti alebo veľkolepé eventy vám radi vytvoríme na mieru podľa vašich predstav. Nájdete nás v Martine, nedaleko hotela Turiec. Ďakujeme za sledovanie. Už čoskoro sa môžete tešiť na nový diel voňavých rozhovorov.